Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je bývalý minister zahraničných vecí a dnes kandidát na prezidenta pán Jan Kubiš. Vítam vás v redakcii Denníka N. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ja chcem byť kandidátom na prezidenta, iba zbieram podpisy, aby to bolo formálne správne, ale áno, túto ašpiráciu mám. Dobre, tak ašpirant na kandidáta na prezidenta. No, veľmi dobre. Uh, Naposledy sme spolu hovorili v júni, tri mesiace pred parlamentnými voľbami. Teraz máme po nich. Uh, ste spokojní s tým, ako dopadli? Ja si nemyslím, že je otázka, či ja som spokojný, ale otázka je, či je väčšina ľudí spokojných s týmto výsledkom. Ja myslím, že väčšina áno, nakoniec to odrazili aj vo svojom hlasovaní. Samozrejme, že je tu dosť značná časť ľudí, ktorá až tak spokojná nie je, ale to patrí k demokratickým voľbám a z tohto pohľadu ja som rád, že tu budeme mať, dúfajme, skoro vládnu koalíciu nechcem hodnotiť, akú vládnu koalíciu a vládnu koalíciu, pretože z môjho pohľadu je jednoducho nutné, aby Slovenská republika ako každý štát mala vládu, ktorá bude mať plné právo moci na to, aby mohla konať. My sme v provizórii už príliš dlho, aj keď ja musím povedať, že tzv. úradnícka vláda pani prezidentky konala celkom dobre, možno až na nejaké výnimky a chcem povedať, že splnila tie ciele, ktoré si postavila. Napriek tomu potrebujeme vládu, ktorá bude mať plný mandát, ktorá sa bude plne zodpovedať parlamentu a ktorá bude môcť plne konať pre Slovenskú republiku a občanov Slovenskej republiky. Prečo nechcete hodnotiť tú vládu? Ešte je priskoro. Dajme im aspoň 100 dní na to, aby sa mohli ukázať, pretože dnes vlastne Aspoň ja mám taký dojem, že sme stále ako keby v nejakej predvolebnej kampanii, keď sa voľby už uskutočnili. Jednoducho tá uh, skladajúca sa vláda ešte tam nie je. Je pod tlakom uh, dnešnej skladajúcej sa alebo zloženej opozície. Uh, sú aj nejaké pripomienky z verejnosti. A ja sa domnievam, že je vždy dobre dať uh, takejto vláde ako aj k každému uh, ministrovi nejakých 100 dní, aby sa ukázal, či je schopný plniť vládny program a či je na to pripravený a či má výsledky. Ja im tých 100 dní neberiem na druhú stranu, my tu nemáme úplne dočinenia s politikmi, ktorých nepoznáme a tu kampaň teda čiastočne ja vedú, či aj, aj, aj vládni politici. Uh, to nie je tak, že by to len opozícia viedla. Ale dobre, uh, inak sa spýtam, že hm, viem povedať, že čo tie voľby povedali o slovenskej spoločnosti? No, uh, že slovenská spoločnosť nie je jednolita, to je prvé a že chce možno a, určité istoty. Hej. Už aké tie istoty, to si nastavuje každý sám. A, môžeme sa vyprávať o jednotlivých tézach, s ktorými prichádzali jednotlivé a, politické zoskupenia a dovolieb. Ale myslím si, že jeden z hlavných signálov, ktorý slovenská spoločnosť vyslala, je, že už dosť bolo a, určitého chaosu, dosť bolo neriadenia, dosť bolo a, vytvárania dojmu, keď už nechcem povedať, že to bolo založené na pravde, že jednoducho vláde nezáleží na občanoch Slovenskej republiky. Myslím, že toto vyslala väčšina. Zároveň vyslala aj niečo iné. Mm. Dosť bolo toho starého, či už toho z tých minulých dvoch vlád, alebo aj z predchádzajúcich vlád a že je treba zmenu. Ja si, ja si, no, ja si myslím, je to v politike od 92. Áno, ale pozrime sa na celkom slušný výsledok progresívneho Slovenska a tí hlásali zmenu, aj pokiaľ ide o tie predchádzajúce vlády vedené pánom Ficom a pánom Pellegrinim alebo vlády, ktoré tu nám boli za ostatné roky. Jednoducho tento signál tiež nemôžeme úplne zanedbať a ja si myslím, že aj nastupujúca vláda by mala reflektovať, že tu prichádza celé zoskupenie, ktorých podporujú ľudia, nechcem povedať len mladí ľudia, ale doznačnej mladí ľudia, do značnej miery mladí ľudia, ktorí majú určitú víziu a určité požiadavky aj na to, ako by mala fungovať Slovenská republika tak, aby aj im sa tu žilo dobre. A ktorí boli sklamaní z doterajšieho výkonu politikov a politiky na napravo centristov, konzervatívnou progresívcov a tak ďalej. Ja rešpektujem tajnosť volieb. A na druhú stranu, toto nie je otázka, by som sa, ktorú by som sa nepýtal verejnečných osôb. Čiže bolo by neslušné sa vás pýtať, koho ste Neslušné by to nebolo, ale určite vám to nepoviem. OK. Pretože? Pretože sa domnievam, že je treba rešpektovať tajnosť volieb, aj pokiaľ ide o verejnečinné osoby. Dobre. To budeme rešpektovať. V roku 2006 ste ako minister nastupovali do vlády, ktorú Smer vtedy skladal z HZDS a SNS. Aj vtedy mali byť je súčasťou politici, ktorí vyvolávali v spoločnosti isté kontroverzie, alebo minimálne nie, súčasťou vlády, ale súčasťou vládnej koalície, teda Jan Slota, Vladimír Mečiar. Vtedy bolo otázne prijatie alebo reakcie na vládu v zahraničí. Aj vtedy sa napríklad európsky socialisti rozhodli pozostaviť členstvo Smeru. Keď máte porovnať túto situáciu rok 2006 a 2023, že je tam, sú tam podobnosti, alebo je tá situácia už veľmi iná? Sú tam určite aj určité podobnosti, pochopiteľne, ale myslím si, že situácia je ďaleko zložitejšia. Aj, aj tých mnohých kontraverzií a rozporov je veľa aj na platforme Európskej únie, aj pokiaľ ide o Európu, pokiaľ ide o celý svet. A jednoducho situácia, pokiaľ ide o presadzovanie určitých tézy pre akúkoľvek vládu, pokiaľ budú kontraverzné, a môžu byť kontraverzné na základe toho, ako sa naformátujú svoje vlastné záujmy jednotlivé štáty ale bude to ďaleko zložitejšie. Takže ja si myslím, že dnes jednoducho nemôžem závidieť žiadnej vláde, ktorá príde k moci v akejkoľvek európskej krajine, pretože to bude mať veľmi zložité a veľmi ťažké. Áno, ako vravím, sú tam určité paralely. A jednoducho vtedy tiež poznali podaktorých predstaviteľov a nemali úplne najlepšiu reputáciu. A keď ja som nastupoval do vlády, tak pána Fica ešte nepoznali. Teraz poznajú všetkých predstaviteľov, ktorí prichádzajú do vlády. Niektorí možno budú mať nejaké otázniky nad sebou. Jednoducho nebude to jednoduchá situácia. Vy máte otázniky nad niekým? Samozrejme, že mám otázniky. Logicky, jednoducho nie všetko, čo sa dialo za mnohých vlád, ktoré tu nám boli, mi konvenovalo a vyjadroval som sa k tomu aj verejne. Možno sa dostaneme detaľnejšie, ale začnem tak osobnejšie. Smer mal, aspoň sa tak zdá, problém s nájdením kandidáta na ministra zahraničných vecí. Vy ste nesali dva týždne po voľbách povedali, že ste žiadnu ponuku nedostali a ani ste ju neočakávali. Prečo nie? Prečo ste neočakávali ponuku? Ja si myslím, že za tie roky prípravy na vládnutie Smer mal určité predstavy, koho by mohol mať za ministra alebo ministerku zahraničných vecí že to nebola strana, ktorá prišla k moci nepripravená a preto som sa domnieval, že pri tých diskusiách, ktoré tam boli, a možno tam padlo, aj moje meno, aspoň tak som počul, jednoducho to bolo skôr hypotetické, teoretické diskutovanie, ale že mali svojich kandidátov a predpokladám, že nakoniec budú tak, ako boli ohlásení aj stranou Smer. Sú to kandidáti, ktorí z môjho pohľadu sú schopní zvládnuť túto situáciu na základe požiadaviek tej strany, ktorú, ktorá ich nominovala. OK, k tomu sa ešte vrátim hypoteticky a teoreticky. Keby tá ponuka prišla, ako by ste reagovali? Ja som to povedal otvorene, ja mám určitú ašpiráciu uchádzať sa o post prezidenta Slovenskej republiky a ide mi o to, že by som sa chcel ukázať a uchádzam sa o tento post ako nestranický, nadstranický, občianský kandidát a takýto kandidát jednoducho by mal byť nad stranami, nemal by byť asociovaný so žiadnou politickou silou. E, jednoducho v takomto prípade by som asi povedal tiež nie. Uh -huh. Robert Fico, keď hovoril o tom, že aký by mal byť minister zahraničných vecí, tak povedal, že potrebujeme šťuku, ktorá možno aj nekonvenčným spôsobom popreháňa starých kaprov v rybníku slovenskej diplomácie. Je Juraj Blanár, teda avizovaný minister zahraničných vecí, tou šťukou, ktorá bude preháňať skúsených diplomatov? No, nepoznám jeho osobné nastavenie na toľko, ale domnievam sa, že je to človek tiež konsenzu, ktorý dokáže veci riadiť na základe zohľadňovania názorov. Ale áno, bol by to politický minister zahraničných vecí a ja predpokladám, že bude teda a ako politický nominant pochopiteľne bude uplatňovať politickú líniu strany a dokonca aj líniu, ktorú mu v tomto smere nastavil pán budúci premiér Fico, že potrebuje, aby to trošku prehnal. A už sme to tu na mali, keď bol ministrom zahraničných vecí pán Zurinda, ktorý takisto pomerne silno rozvíril e, vody na ministerstvu zahraničných vecí. Na druhú stranu, e, pôsobenie pána Zorinu na ministerstvu zahraničných vecí bola v tom kontexte modernej Slovenskej republiky skôr dvojročná výnimka v 25 rokoch, kedy boli ministrami zahraničných vecí Karin diplomati. Moja otázka je, že či je to dobré alebo zlé, keď tam bude politický nominant. Ja si myslím, že e, politický nominant je plusom pretože politický nominant sa môže opierať o štruktúry ministerstva zahraničných vecí, o odborníkov, ktorí tam sú, odborníkov aj z a, mimovládnej sféry, jednoducho máme tu na analytické centra. A, čiže ja sa domnievam, že politický minister zahraničných vecí je niečo, čo ja osobne považujem za normálne a dokonca správnejšie, než keby tam bol proste technokrat. Čiže tých 25 rokov bola vlastne, že nesprávna taktika? Alebo vlastne aj to vaše pôsobenie ako kariérneho diplomata v rokoch 2006 až 2008 bolo, bolo nesprávnejšie? Nechcem povedať nesprávnejšie, ale určite by som dával prednosť tomu, aby ministerstva vedeli, viedli politickí kandidáti, s príslušnou kvalifikáciou. Nemôžu to byť ľudia vybraní len z klobúku na základe toho, že majú pekný úsmev, keď to, to trošku na dnes nepovie. Ale potom je to vlastne, že tento hmm. váš postoj je založený na vašej osobnej skúsenosti, že vy ako kariérny diplomat ste nemali možno až takú podporu strany, v ktorej ste boli a tak jednoducho sa vám na tom rezorte nepôsobilo úplne najlepšie? No tak na rezorte sa mi pôsobilo celkom dobre a môžem povedať takisto, že napriek rôznym niekedy rozdielným názorom s vtedajším pánom premiérom, pánom Ficom, a tam nejaké zásadné veľké problémy neboli s výnimkou možno jedného alebo dvoch, ale ďaleko zložitejšie sa mi pracovalo zo so stranou Smer, a najmä v parlamente, keď sa pamätám, že sa mi stávalo, že vtedy opoziční poslanci sa smiali a prichádzali porokovania rokovaniach rôznych výborov s tým, že oni si vlastne ani nebrali slovo pretože mi umývali hlavu e, poslanci, ktorí tam boli za vládnu koalíciu. No, to by aj pán Miroslav Lajčak v súvislosti s Marakešskou deklaráciou mohol hovoriť v roku, z roku 2018 asi podobnú skúsenosť, čiže možno na tom niečo bude. Keď Robert Fico hovoril o nominácii na ministra, e, dali ju do protikladu s ním vyfabulovanou predstavou prezidentky o tom, že kto by mal viesť rezort zahraničných vecí. Budem ho citovať. Aká je predstava pani prezidentky, že bude vedieť po anglicky opakovať ako papagaj, čo si želajú Spojené štáty a Brusel a že neurobí hambu na slávnostnej večeri, ak divine si nedá pohár bieleho ale červeného vína? No, v tomto výroku, ako keby nechtiac spomenoval jednu z možných slabín pana Blanára, o ktorej sa hovorí, a to je, že možno má neistejšiu angličtinu. Bol by to problém? Nemusel to byť, hlavne, že angličtinu má. Môže byť neistejšia, ale nie je možné prísť do funkcií bez, bez znalosti nejakého svetového jazyka. A v danom prípade, myslím, že tá základná znalosť tam je a pochopiteľne, ako som to videl aj v iných prípadoch, bude tam zdokonalovanie týchto rečových schopností, takže z tohto pohľadu by to nemusel byť nejaký diskvalifikačný faktor. Tá priama skúsenosť z diplomácie, s vyjednávaniami, s kontaktami s zahraničných vecí mu chýbať nebude? podpredseda parlamentu a on sa nachádzal v tejto funkcii, je človek, ktorý sa stýka s predstaviteľmi rôznych štátov a musí s nimi rokovať, či už na parlamentnej alebo aj na inej úrovni. Takže ja sa domnievam, že to nemusí byť opäť nejaký faktor, ktorý by ma znepokojoval. Ako výsledok volieb ovplyvní, alebo ovplyvnil už prezidentskú kampaň vašu kandidatúru? Ja myslím, že v zásade asi nie. Samozrejme, že som čakal na to, ako dopadnú voľby, aká bude vládna koalícia. Čakal som najmä, že či sa ešte vygenerujú nejakí ďalší kandidáti na prezidenta a, a, alebo prezidentku, hej. A zatiaľ k tomu nedochádza, ale v zásade ja som bol rozhodnutý už dávno, že chcem ponúknuť svoje skúsenosti, svoje znalosti, svoje schopnosti riešiť krízové situácii v prospech Slovenskej republiky a a v tomto rozhodnutí ma ani voľby nejako neznepokojili alebo nevyrušili. No, parlamentné voľby zatiaľ nevygenerovali žiadneho kandidáta. My, keď sme sa spolu tu bavili v júni, tak vtedy ste pôvodne chceli dokonca aj zo svojho, svojej kandidatúry počkať až do parlamentných volieb, teda respektíve, že až do termínu po nich, lebo ako ste povedali, vtedy sa mnohí z politikov môžu začať rozhodovať o tom, aký ďalší krok po voľbách urobia, či budú mať šancu ísť do exekutívy, alebo si povedia, dobre, skúsim niečo iné. No už vtedy to mnohí pochopili ako narážku na Petra Pellegriniho, či sa rozhodne alebo nerozhodne kandidovať. Nebolo to tak vtedy myslené? Áno, bolo to myslené aj tak, pochopiteľne, že a človek si musí sledovať tú politickú scénu. Nebol by to jediný človek, počul som aj iné mená, ale Prezadňa. tie sa, tie sa zatiaľ ako nedostali ďalej. Tak, to sú tá možnosť. a určite nebudem hovoriť za nich, musia si to rozmyslieť. Oni ale sú politické strany, ktoré hovoria, že zvažujú, že postavia svojich kandidátov. No a pochopiteľne pán Pelegrini tiež komunikuje rôzne, hej, aj pokiaľ ide o jeho ambície, pokiaľ ide o prezidentský úrad. Ja to možno, že pre našich poslucháčov a divákov doplním, ako rôzne pán Pelegrini komunikuje, lebo v júni konkrétne povedal, Osobne na to ambíciu nemám, mám ešte chuť niečo reálne na Slovensku zmeniť, ak mi dajú ľudia mandát vo voľbách. Z pozície prezidenta sa toho tak veľa zmeniť nedá. To bol výrok v júni. Teraz hovorí, budem sledovať, ako sa bude vyvíjať spoločenská situácia a či by bol dopyt od občanov krajiny o takúto kandidatúru. Tam asi vidno posun, že? No, určite je tam vidno posun, ale nie je to nejaký prekvapujúci posun. Nie. Na druhú stranu, uh, nedávno ste dali rozhovor o pravde a tam ste povedali, že by vás možno prekvapilo, ak by šéf politickej strany, ktorá práve vstupuje teraz do vlády, uh, išiel kandidovať za prezidenta, lebo by možno, že mal mať skôr starosti s výkonom tej funkcie a s tým, ako sa bude tej vládnej koalícii dariť, napriek tomu, že tam nemá priamo exekutívnu funkciu. Čiže, ako by ste vnímali, keby Peter Pellegrini kandidovať išiel? No, vnímal by som to možno v porovnaní s jeho vlastnými výrokmi, že on dáva prioritu záujmom Slovenskej republiky a záujmom svojej vlastnej strany až potom nejaké osobné ambície. Pokiaľ tam sú, tak by prišli. Takže až na tretom mieste. Ja myslím, že toto je niečo, čo ja som si dobre zapamätal. Dúfam, že si to zapamätali aj voliči hlasu a dúfam, že si to zapamätali aj občania Slovenskej republiky. Na to by vám Peter Pellegrini mohol povedať takto, keď rozmýšľam, že veď aj z funkcie prezidenta republiky môže zastávať záujmy Slovenskej republiky na prvom mieste. Určite je to možné, ale nie som si úplne istý, že je to ten najlepší spôsob, ako viesť stranu hlas, ktorú založil. To asi nie. Uh, takže platí, že by ste išli do kandidatúry aj v prípade, ak by Peter Pellegrini kandidoval? Že to je vlastne že ten, tá dedukcia z tohto? Áno. Teda samozrejme, že ak vyzbierate, okay. hla, vyzbierate Pochopiť, hlasy a splníte všetky podmienky. Mimochodom, koľko tých podpisov máte vyzbieraných? Treba 15 tisíc? Treba 15 tisíc. Ja myslím, že zatiaľ to ide celkom dobre. Nechcem povedať, že som na tejto cieľovej úrovni, ale pokračuje to veľmi úspešne a musím povedať, že som povzbudený tou podporou, ktorú dostávam práve tým, koľko ľudí je pripravených sa mi podpísať. A viem veľmi dobre, že to ešte neznamená, že ma musia voliť ale že majú záujem dostať do súťaže o post človeka s takou kvalifikáciou a skúsenostiami, ako som ja. Ja keď si spomenieme na prezidentské voľby uh, v roku 2019, tá kampaň niektorých kandidátov začínala naozaj už v lete 2018. Pamätám si billboardy pána Mistríka, ktorý nebol verejnosti, v širokej verejnosti úplne že známy. Zuz, pani súčasná prezidentka Zuzana Čapotová, ak sa nemením, začala kandidovať veľmi podobne. Rozhodne kandidatúru oznámila niekedy v máji a predpokladám, že tie prvé nejaké reklamy už sa objavili určite na jeseň roku 2018. V akej fáze je vaša kampaň? Ja si myslím, že tú kampaň iba začnem rozbiehať, pretože ako vravím, najprv som chcel vidieť trošku situáciu, pokiaľ ide o Slovenskú republiku, pokiaľ ide o ako dopadnú voľby, či sa ukážu nejakí ďalší kandidáti, aby som si to zvážil. No a takisto som bol zvedavý, ako sa budú ukazovať prvé výsledky zberu podpisov. A predpokladám, že odštartujem svoju kampáne a možno niekedy koncom, koncom novembra uvidím, alebo v priebehu novembra, aby som zase bol presnejší, čo je o nedlho, keď sa to tak vezme. S akými bariérami sa stretávate? Čo, čo je vlastne ten, ten, najväčší problém, ktorý má prezidentský kandidát, ktorý povedzme, že nemá za sebou silnú politickú stranu? Peniaze? Organizácia? Tým? Tým ja som veľmi rád a chcem aj týmto poďakovať ľuďom, ktorí sa ku mne pripojili, ktorí sú pripravení pracovať spolu so mnou. Mám, myslím si, že veľmi kvalifikovaný, veľmi dobrý tým okolo seba. A pokiaľ ide o, o otázku peňazí, áno, to je stále ešte jeden z limitujúcich faktorov, neskrývam sa. Nie je jednoduché kandidovať ako občianský kandidát, keď za sebou nemáte nejaké podnikateľské kruhy, keď za sebou nemáte ani takú všeobecnú známosť, ktorá by viedla k tomu, že vám občania nejako masovejšie budú prispievať na ten účet, transparentný účet. I keď už aj tam som dostal nejaké príspevky od občanov a chcem im za to veľmi, veľmi srdečne poďakovať. Čiže áno, toto je jeden z limitujúcich faktorov. Zatiaľ mám celkom slušné signály, ale pochopiteľne to sa ešte musia dostať do materiálnej polohy. Nová vládna koalícia, ktorá nastupuje, predpokladám, že tento týždeň, odmieta, že by súčasťou ich koaličnej zmluvy už bola nejaká dohoda na prezidentskom kandidátovi. Na druhú stranu nevylučujú, že by k takej dohode mohlo prísť. Uchádzali by ste sa o podporu zostavy smeru hlasu SNS v prezidentských voľbách? Ako som povedal, chcem a idem do súťaže ako občianský kandidát. Takže ja nevychádzam z toho, že by som išiel ako kandidát tej čejnej strany alebo nejakej, nejakej koalície stran. Logicky, pokiaľ by niektoré politické zoskupenia v určitej dobe povedali, že tento kandidát je z ich pohľadu dobrý, tak by som to privítal, pokiaľ by šlo o viedrenie môjim smerom. Ale to ešte neznamená, že je to plná podpora alebo priama podpora toho alebo iného politického zoskupenia. Ja dúfam, že sa nájdú politické sily na Slovenske, v Slovenskej republike, ktoré povedia, že Ján Kubiš je dobrým a priateľným kandidátom na post prezidenta Slovenskej republiky. V tom poslednom rozhovore ste povedali, že ak by takéto niečo povedal smer, tak by ste takú podporu prijali, napriek tomu, že by ste zostali teda formálne určite, že nadalej občanským kandidátom. Teraz keď to rozširím na tú vládnu koalíciu napríklad z pozície SNS a z pozície ľudí, ktorí tam sú to je podpora ľudí, od ktorých by ste to privítali nadšenie alebo by ste sa obávali, že vám to môže kandidatúru skôr skomplikovať? Ja si nemyslím, že podpora tých, ktorí sú zvolení do parlamentu, to je politická strana, ktorá prešla cez demokratické voľby a boli zvolení do parlamentu, a ktorí zastávajú, povedal by som, pronárodné postoje, napriek tomu, že tam môžu byť niektorí jednotlivci, ktoré, a možno zastávajú osobne postoje, s ktorými ja sa nemusím stotožňovať. A nemyslím si, že toto by ich diskvalifikovalo v mojich očiach. Naopak, pokiaľ by mi podporu ako kandidátovi vyjadrili bez toho, aby som bol ich stranický kandidát, tak samozrejme, že by som to neodmietol. A SNS ako celok zastáva národné postoje? Ja sa domnievam áno. Okay. Dlhodobo. dlhodobo. Mm -hmm. Dobre, to je asi možno, že na vyhodnotení toho, že čo pod tým termínom pre, si každý predstavujeme. Zostaneme asi pri zahraničnej politike tejto vlády. Máte obavy o to, aká bude? Ja sa domnievam, že tie obavy sú do určitej miery na mieste, ale nie kvôli tomu, že by táto vládna koalícia začala fungovať proti Európskej únie alebo proti NATO ale z toho dôvodu, že situácia vo svete a nakoniec aj situácia v Európe a aj na Slovensku je dosť zložitá a komplikovaná a že jednoducho niektoré postoje, s ktorými prichádzajú jednotlivé strany tejto vládnej koalície, môžu a nie sú úplne v súlade s väčšinovými postojmi v rámci Európskej únie napríklad. Takže bude dosť zložité, aby tieto postoje aj argumentovali, aj presadzovali ale pokiaľ ide o základné zahranično-politické smerovanie Slovenskej republiky počas tejto nastupujúcej vlády, tam obavy nemám. Čiže nevyrušuje vás, že už teraz, v prvých dňoch, keď ešte vláda nenastúpila, tak jeden z jej poslancov, kandidát na ministra životného prostredia, ktorého teda pani prezidentka odmietla, hovorí o referende o vystúpení z EÚ a na to. Ja si myslím, že aj tá strana, ktorá ho nakoniec má na tej kandidátskej, na tej listine a dostala ho do parlamentu, sa k tomu vyjadrovala veľmi jasne, že toto nie je na programe dňa. OK, na druhú stranu, on toto hovoril aj pred voľbami, to nie sú akože nové postoje a dala si ho na svoju kandidátku. Dala, ale myslím si, že ktokoľvek bude vo vláde a nakoniec bude aj v parlamente, tak sa bude riadiť vládnym programom a koaličnou zmluvou. A ja predpokladám, že vládny program veľmi jasne vytýči, že nedochádza, nebude dochádzať žiadnej zmene našej zahranično-politickej a bezpečnostnej orientácii a nebudú tam prvky ako nejaké referenda, či už o ide o EU alebo o NATO. To nepochybne vo vládnom programe nebude a toto nebude zastávať ani Robert Fico a ďalší politici z rôznych dôvodov, dôvodov asi aj pragmatických. Na druhú stranu, Robert Fico sa už teraz vyhraňuje voči, citujem, statickej zahraničnej politike a ére, že niekde sa nepatrí chodiť na návštevu, lebo to tak prikazuje jeden správny názor. Čo si pod tým predstavujete? No to sa musíte spýtať pána Fica. Ja neviem presne, čo si pred tým, pod tým predstavuje a nechcem o tom príliš špekulovať. Nejaké zákazy tu na, myslím si, že neexistujú. Máme tu na prirodzene problém s Ruskou federáciou a nemyslím si, že kdokoľvek teraz chodí na návštevu do Ruskej federácie, pretože jednoducho z hľadiska, pokiaľ ide o štáty Európskej únie a NATO, a nemyslím si, že by sa toto nejakým spôsobom zmenilo. No, Ale neviem, či to myslí. Je to jedna členská krajina uh, Európskej únie, ktorý predstaviteľia... Ak sa nemýlim, tak myslím, že minister zahraničných vecí bol aj, aj v Rusku. A ak aj nie, tak premiér tej krajiny sa v Číne stretol s Vladimírom Putinom. Uh, Robert Fico povedal, že na summit uh, Belt and Road uh, ekonomické, čínskej ekonomickej iniciatívy by išiel podobne ako Viktor Orbán. Uh, s tým by ste súhlasili, ak by ste napríklad boli jeho minister zahraničných veci? No pokiaľ ide o tento summit, tak áno, s tým by som súhlasil. A je to na pozvanie Čínskej ľudovej republiky, je to zaujímavý koncept, ktorý si ešte musíme vyhodnotiť, nakoľko je prínosný, ale prí... O ktorom hovorí 10 rokov už. Hovorí o tom 10 rokov, ale samozrejme, že tá realizácia tá je rôzna a nakoniec tie realizačné plány sa takisto menia. Ja osobne v tom nevidím nič zlého, keď človek na pozvanie Čínskej republiky príde, Čínskej ľudovej republiky príde do Pekingu a má tam rokovania s rôznymi predstaviteľmi. Keď na tom nie je nič zlé, prečo tam nebol žiadny iný vrcholný predstaviteľ Európskej únie? To sa musíte spýtať iných predstaviteľov Európskej únie, ale pokiaľ sme dobre zaregistrovali, tak pred týmto zasadaním tejto iniciatívy boli na návšteve v Pekingu najvyšší predstaviteľe Európskej únie. Bol tam aj Emmanuel Macron a tiež to vyvolalo pozdvihnutie v mnohých kroch, najmä preto, že, že, že čo, tam, čo tam hovoril. Rozumiem, k tej ešte čiastkovej udalosti, ktorá sa tam vlastne stala. Viktor Orbán sa stretol aj s Vladimírom Putinom. Vy si viete predstaviť, že by to Robert Fico urobil tiež? Ja si to viem predstaviť. A viete si predstaviť, že by to on urobil a vy by ste sa k tomu postavili ako? Podľa toho, aký by bol cieľ takéhoto rozhovoru, pokiaľ by bol cieľ, bolo cieľom pomôcť na ekonomike Slovenskej republiky. A tým chcem povedať, nie v zmysle narušovania sankcií, ale v rámci sankčného uplatňovania sankčného režimu si zabezpečiť nejakú hospodárskú pomoc a spoluprácu. To, čo robí nakoniec aj Maďarsko, pretože oni hovoria, že chcú spolupracovať, najmä pokiaľ ide o a treba z dodávky ropy, ktoré sú ešte nejakým spôsobom povolené, pokiaľ sa nemýlim, nechcem, nechcem to vidieť kategoricky. Takže pokiaľ ide o to, ako sa by sa nastavili ciele takéhoto stretnutia, tak niekedy áno, keby išlo o veci, ktoré by boli v príkrom rozpore so smerovaním Európskej únie a, a na to, tak by som asi mal k tomu určité poznámky a výhrady. Čiže vy by ste nemali výhrady voči stretnutiu Roberta Fica s Vladimírom Putinom v situácii, kedy Ruská, Ruská federácia napadla Ukrajinu, uh, nadalej bombarduje civilné objekty na Ukrajine, zomierajú tam ľudia. Keď hovoríme o ekonomick ekonomických dopadoch, tak to ekonomicky dopadá aj na Slovensko a pomerne, pomerne ťažko. A napriek tomu by ste súhlasili s tým, aby sa Robert Fico s Vladimírom Putin, Putinom súhlasil, uh, stretol. Podľa toho, ako by si nastavil cieľe tých, takýchto rokovaní, opäť hovorím ja, hypoteticky, a chcem len povedať, že opäť verejne a môžem to potvrdiť aj tu, som absolútnym odporcom agresie Ruskej federácie na Ukrajine. Jednoducho sa domnievam, že ide o zločin a je to aj nesprávne z hľadiska dodržiavania medzinárodného práva, aspoň z môjho, z môjho postoja. No, tomu rozumiem, ale ako náhle sa stretne premiér členskej krajiny Európskej únie s Vladimírom Putinom v situácii, kedy nadalej tá agresia prebieha, kedy sú nadalej že bombardované uh, ukrajinské mesta a sú je okupované ukrajinské územie, tak aký signál by to vyvol, aký signál by, by to ukázalo o jednoti Európskej únie a k schopnosti vlastne Európskej únie odsúdiť tú agresiu? Ja si myslím, že by bolo tiež dobre využiť takúto schôdsku na to, aby sa verejne komunikovalo aj počas a pri príležitosti, pri príležitosti tohto stretnutia absolútne odmietnutie agresie a pripomenulo, že bombardovanie civilného obyvateľstva je nepripustné, nech sa kde kdekoľvek a nech to má na svedomí kdokoľvek. A to by tam Robert Fico podľa vás povedal v tom Pekingu, ak by sa stretol s Putinom verejne. Mal by to povedať. Mm -hmm. Dobre. Uh... Predsa len jedna vec, ktorá ešte súvisí s tým vymenovaním vlády, a to sa vás pýtam vlastne ako možného prezidentského kandidáta. Pani prezidentka Zuzana Čaponová odmietla vymenovať Rudolfa Huliaka, ktorého už sme tu spomenuli za ministra životného prostredia. Je to vlastne otázka, ktorá vyvoláva aj isté spory medzi ústavnými právnikmi, do akej miery táto kompetencia prezidenta je alebo nie je, keďže nie je explicitne napísaná v ústave. Aký máte postoj k tomu, či prezident má alebo nemá povinnosť vymenovať navrhovaného ministra? Ja sa domnievam, že už aj prax ukazuje, že nemá túto povinnosť. Samozrejme, som zvedavý, ako sa celá situácia bude vyvíjať. Som zvedavý, či sa to nakoniec dostane treba na ústavný súd, čo z môjho pohľadu by bolo celkom zaujímavé, pretože by sa nastavili naprosto jasné rámce, či má a do akej miery a s akými argumentami alebo nemá prezidentský úrad takúto právomoc. V dnešnej situácii si myslím, a toto sa si myslím, že komunikuje aj väčšina ústavných právnikov, že tieto právomci musia byť ale zdôvodnené a musia na to byť ústavné dôvody. Nie predpokladám nejaké rozpory v názoroch alebo nejaké osobné postoje, ktoré by prezidentský úrad v tomto zmysle prejavoval. Ale nechcem hodnotiť, pretože nevidím presne tie argumenty a ja nevidel som rozhovor o týchto veciach. Uh, rozumiem, na druhú stranu, toto je napríklad otázka, ktorá je veľmi dlho, akože prebieha už aj v minulej prezidentskej kampanii, si ju pamätám, lebo veď uh, takéto skúsenosti s nevymienovaním ministrov máme už z roku 2018 a podobne, čiže prezidentskí kandidáti ju dostávajú veľmi často, keďže sa to no. naozaj že priamo dotýka kompetencie prezidenta. Čiže ja keď tú otázku naformulujem takto, ak by ste vy vyhrali prezidentské voľby, stali sa prezidentom a v júli vám navrhol premiér Robert Fico, že ministra životného prostredia, ktorý bude teraz, vymeniť za Rudolfa Hulieka. Postavili by ste sa k tomu ako? V závislosti od toho, aké by boli argumenty, ktoré ho diskvalifikovali v očiach pani Čaputovej, a v danom prípade by to ty už, po, moja... ty už pomenoval, Ona povedala, že nemôže ísť na čelo ministerstva životného prostredia, ktoré má vo svojom poslaní a vo svojom štatute ochranu životného prostredia, ochranu klímy a podobne. Človek, ktorý napríklad popiera klimatickú zmenu. Sú to ústavné dôvody? Neviem. Hej. Opravne to naozaj neviem posúdiť, či ide o ústavné dôvody. A aj človek, ktorý môže mať rozdielne názory, keď bude viazaný vládnym programom a keď ho bude plniť, a ja predpokladám, že vládny program bude pro. Európsky, aj pokiaľ ide o záväzky Slovenskej republiky, pokiaľ ide o klimatickú zmenu, zelenú ekonomiku, dekarbonizáciu a tak ďalej, tak jednoducho ten človek ho bude musieť plniť v každom prípade. Pokiaľ by to neplnil, tak bude diskvalifikovaný. Pokiaľ by sa dopredu vyjadril o tom a negatívne, že nebude pripravený plniť takýto program, a tak samozrejme by neprichádzal do úvahy pokiaľ by povedal dopredu, že takýto program bude plniť. Čiže aj, postupovali by ste ako, že zavolali si ho na konzultáciu a podľa toho sa rozhodli? Áno a opäť verejne, aby povedal naprosto jasne, že áno, tu nám máme vládny program, máme tam zelenú ekonomiku, máme tam kopu ďalších vecí. Áno, budem plniť tento program. V súvislosti s tými prezidentskými voľbami sa špekuluje aj v súvislosti teraz s nástupom novej vlády, do akej miery tá nová vládna koalícia nebude chcieť využiť kontakty alebo presvedčiť nového prezidenta, novú hlavu štáto na to, aby nejakým spôsobom zasiahla do tých káuz, ktoré boli nejakým spôsobom spojené s vládou smeru, kde už máme napríklad pravoplatné rozsudky, kde teoreticky prezident môže prísť s milosťou a s prepustením človeka z väzenia so zahladením trestu alebo dokonca aj so zastavením trestného stíhania. Premýšľajte ste nad tým, do akej miery, alebo si to budete konfrontovaní v kampani, do akej miery by ste pri týchto prípadoch zvažovali alebo nezvažovali, či dať niekomu milosť? Nerozhodoval by som sa na základe akýchkoľvek politických uvážení alebo argumentov. Išlo by naozaj o rozhodovanie, pokiaľ vôbec len na základe striktne právnych argumentov a možno humanitárneho pohľadu, pretože aj v svojej predchádzajúcej činnosti som sa dostával do situácií, že z humanitárnych dôvodov napríklad prijali na liečenie v niektorých európskych krajinách osoby, ktoré boli možno aj na sankčných zoznamoch a napriek tomu boli z humanitárnych dôvodov prijatí na liečenie. Takže áno, humanitárne dôvody áno, ale politicky ja osobne sa domnievam, že politika by sa nemala do práva a do výkonu práva zanášať. Čiže e, konkrétny príklad, Robert Fico hovorí, že e, odsúdený špeciálny prokurátor Dušan Kovačík je politický väzeň S takouto argumentáciou by ho u vás neuspel? No, určite by som si to nechal vyhodnotiť právnikmi e, zo všetkých strán a potom by som k tomu vyjadril nejaké stanovisko dnes vám na to odpoveď nemôžem dať, pretože naozaj nemám na to kvalifikovaný právny názor. Ten nemôžem dať ja, ja nie som právnik, na to by som si musel tento názor nehať vyhotoviť a stotožniť sa s ním, alebo nestotožniť. Rozumiem, uvidíme ako v kampani, lebo tieto otázky budú sa budú vyvážať v kampani, som. že či, či dojde k niekomu posunú. Hostom dnešného vydania podcastu v redakcii bol bývalý minister zahraničných vecí a teda možno budúci prezidentský kandidát, pán Jan Kubiš. Ďakujem, že ste boli v redakcii. Ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Dušan Mikušoviš a teším sa do počutia na budúce.